Búrky teda včera zaskočili celé západné Slovensko. Čakajú nás podobne intenzívne lejaky aj dnes. A tak sa po kostoloch rozhodli šíriť letáky. Šéf SNS ale z vlády s Robertom Ficom nie je vôbec nadšený. Slovensko spoznalo ďalší čiastkový účet za tropické teplá. Tento raz to ale nie je nič nepríjemné a peniaze sme obetovali dobrovoľne a radi. Vypili sme podstatne viac piva, ako býva zvykom počas obyčajného leta. O osude cestujúcich a posádky sa zatiaľ nevie. Ďalšie pátranie museli pre zlé počasie a noc prerušiť. Aj vám sa ustalo, že ste nedostali očakávanú zásielku zo zahraničia? Dôvodov môže byť niekoľko. Balík buď neposlali, mohol sa stratiť, alebo ho niekto ukradol. V Košiciach vraj klepli po prstoch poštovej kontrolórke. Prepustili ju z práce a prípad rieši polícia. Pozrite sa, ako to vyzeralo a koľko guráže má táto dáma. Príbeh 19-ročnej Michaely, ktorá si išla privyrobiť na Cypru, zmapujeme už od začiatku. Na brigáde ju zrazu rozbolala hlava a 4 dní bola v kóme. Nehýbala rukami ani nohami a po prevoze do Nových Zámkov za ňu dýchali prístroje. Zrazu ale nastala zmena a mama po 2 mesiacoch začula jej hlas.